Ahojte všetci, dnes ideme rozbalovať labubu. Teraz to už není lafufu. Jej! Dúfam, že ťa není vidno. Sa to na Vinci ide kúkať. Rozbalujeme to. Oh no, it got broken. Musíme to nejak otvoriť. Počkajte. Musím odložiť. Ježiš. OK. Moc to má. Otvorené. No čo chce smrdnúť? Počkajte. Shake. Je to ťažké za kameru aj rozbalovať. Keď to bude secret, ja vybuchnem. Tak ideme. Najprv musím vyskúšať, jak sa cítim, že to bude. No, kam si ukážem vám? Ja sa cítim, že to bude Toffifee alebo Sandembild. Alebo secret. Nemyslím si, že to je modrý. A to je smutné, lebo ja chcem modrého. Tak ideme odbalovať. Počkajte. Dostal som zeleného. Má zelený nosík, ten je milý. A jak som nechce zeleného. Zelený je krásny. Ja som nechcel. Ty si ho vymenšil. Zelený je krásny. Ale... Dobrý deň, ja vás poprosím jeden jahodový shake zmrzlinový a ty chceš A ja jablko chcem či- tiež jahodový shake. Tiež vás poprosím jahodový shake zmrzlinový. Tak. Áno, zatiaľ áno, ďakujem. Prepačte, že sme teraz, jak vidíte, na zmrzke, ale dávame si milkshake. A dostal som takúto nálepku. A tuto mám nosku. A kde je ten zelený? Toto pozri, aké má. Sea salt coconut, je to modrý. A Čaute. Použite. Pekný je, že? A je tu Počkaj, teraz si ho napojím. do QR kód není. Ale je tam QR kód. Už tu nás snímať. No však to som chcela len nejakú... Ahoj. persona. Lup.